Keď sa hobbit Bilbo rozhodol prijať pozvanie do nečakaného dobrodružstva nájsť poklad, netušil, že ten skutočný poklad nebude nájdený v zlatej truhlici, ale navždy bude uložený v komnate jeho srdca. Kľúčku na hobitích dverách pri návrate domov už chytil iný hobit ako ten, ktorý odišiel. Pred malou chvíľou ste sa aj vy, táborníci, vrátili do svojich domovov. A ja mám dojem, že mnohí z vás zazvonili na svoje domovy iní ako tí, ktorí odišli. Prajem vám, aby poklady, ktoré ste našli na tomto tábore, ste si tiež ukryli do svojho srdca. Nezabudnite, že odvaha nie je absencia strachu, že odvaha predpokladá strach, že odvaha je presvedčenie, že niečo iné je dôležitejšie ako môj strach. Pamätajte, že niekedy je lepšie mlčať, že tento svet nie je závislý na vašich názoroch. Nezabudnite, že napriek všetkým krásam tohto sveta náš domov je inde. Že tak ako Bilbo, aj my túžime po domove. Prajem vám, aby ste svoj domov našli u toho, ktorý vás stvoril.